Opäť sa vám hlasíme, zakončíme toho čerešničku na torte. To je toto. Toto všetko ideme preskúmať. Boli sme tu. A teraz nám toto ukážeme. A teraz nám ideme toto všetko ukázať. Z tohto sa bojíme asi najmenej. Nie, svetlo nemusíš, čo samé. A toto, kamo, vám všetko ideme preskúmať. Tu sú pekné schody hore, všetko vám nakamerujeme. Hugo, poď. Aj staré motory sú tu. Hej, úplne, že kamo, všetko moc. Aj topánky. Chlani, kde ten hydrant? Hydrant. A celý hydrant. Ale nie, nechoď Uri. Ideme najprv celé prvé poschodie. Choď. To je prizemia. No, môže byť. Chlani, Hej, chalani, nerobte moc veľký hluch. Ne, však ale keď vy počujete nejaké hlasy, tak je to z tej druhej strany. Hej. Pozrite, ľudia, pozrite. Všetky prístroje, ja chcem vyskúšať, nikdy živote som nevyskúšal. Nie, nerob. Chlani, ale vonku jaké teploty, jaké chladno. Že? Kamo, ja som pozeral, že vždycky, keď niekto pozera proste opustené domy, tak vždycky tu nejaká... Stopy. Nikto tu bol. Stopy. Pozri, čo tu všetko je. Teraz ideme s chalmi na... Nie, poďme tu preskúmať celé. Či? Ale vlastne vozíky, viete čo sa to dávajú? Vieme, hej. Ale to sú troška novšie, inakšie. Nebude azbest, že? Ale je to tiež do azbestu, ak vidím. Chlani, Čo? poďme natáčať. What's up, man? To sú nejaké cipsiky. Ináč, musíme vám ešte povedať... Aha, pozrite. Hej, musíme vám ešte povedať, že boli sme tu ešte tak pred rokom, pred pár mesiacmi, ešte, no, tak pred rokom. A stalo sa, že my sme tu raz išli, že takým ďalším kamarátom, ktoré akože... Nemenuj ho. Jak sa volá? Však s Tiborom. Ale tak ako, už sme... Tibor, toto ti odkazujem. Toto. Tibor, toto. Nie, kamo, nie. Nerob. Ukáž? Čo ti jebe to ide? Kam, nerob, radšej si nerob, jeb na to. No a boli sme roz... Tam je typek, do piči. Kurva, tam je typek. Není, to je inakší. No a my sme tu boli ešte minulý, keď bol tento vchod otvorený a videla nás upratovačka vo fabrike oproti a zamkli tam vchod. A tuto sme teraz našli rozbité sklo proste. No a tuto sme vošli. Nie, nerob s tým sprejom, na čo? Ale tak máme na toto Tibor. Ty si kokot. Ale však ako volá sa Tobia Stojka, len mal si sa volať Tibor, mal. No. Kamo? Tobia spoď. Cháň, toto. Ty kokos. Čumteľu ľudia. Pozrieť. Viem. Môže byť. Cháni, aká váha. Jen to vyskúšať? To funguje. Cháni, to funguje. Táto váha funguje. Tobias, poď sem. Tobias, táto váha funguje. Poď sa pozrieť. Tobias, pozri. Aha. Pozri. Nerob. Aha, Tobias, pozri. Čo je? Kamo, možno, že to aj presne meria. Nechcem vedieť, koľko mám kýl chodám. Kamo, to možno aj presne meria. Chceš to bias? Skoro 50. Kožen tam aj uhní. Skoro 50. Som doslúchal. Toto sú Ale musíme vám povedať, že tieto váhy sú úplne presné, lebo ja vážim 65 kg. Kamarát môj tak 40 dačo a tento okolo tiež 40, takže váha úplne klame. Ja vážim týchto 65, čo sú tu. Však
čo sa čudujeme, keď to je 500 rokov stará váha. Ale nehajte sa prekvapiť ľudia, ideme tam, kde sú topánky v krabiciach. Nie. Ja viem, čak... Poď sem, Kani. Však okej, však... Pozrite. Kam, povíte vám, to sa už... Čo ti dáva? Ukáž? Čo ti dáva? Tu, počkaj. No, Kani, poďte. Teraz vám ukážeme tie topánky. Však hej. Zrazu by padol dozadu. Poďte. Takéto veľké topánky sú tam. Tuto bol výťah. Viem. Čo ti dáva to, aké malo tento? Kamo, to mne nehovor, že to sa dá, že to sa dá nome otvoriť. To pičí. A nestúpajte sem, aha, pozrieť. Nestúpajte do niečoho. Ukáž, počkaj. No, aké potrubie. No, poďte. Ja chcem ukázať tým divákom fotku, tú fotku. Ja, no, ono je v kúpeľni také fotka. Kúpeľni? Starí ľudia. No a 3, 2. Áno. Toto je také vecka, záchody sú tu. Kam, pozrite. Čo ti dávaš? Nálepky, ty kokos. Ukáž. To je nejaké toto. To je aký starý? Ty kokos, to je masívne staré. Miro, poď. A teraz vám ľudia ukážeme. Nerob! A ešte vám ukážeme jednu vec. Čumte na toto, ľudia. To je... Nikolas, vieš, čo tam je? Ja viem. Fajčenie zmývie. Ty kokos, pozrite sa na toto. Poďte. Ja som sa lakol. Tu sú topánky. Čo ti... Nie. No. Ja som ho videl, hej. Nikolas, to sa dá otočať. Nerob s tým. Tu bez zelenica, nechytajme toho. Chcete vidieť storočné ľudské hovno? Ty kokos, ale tento záchod nebol 20 005 rokov čistený, no má 25 000 rokov. Dobre, poďte. A teraz vám ukážem najdôležitejšiu časť. Topánky v krabiciach, no má tak veľa ich tam, poďte s nami. No, ľudia, kámo, toto vám musíme ukázať. Čo vám dáva? Schovaj sa. No, pozrite sa na toto.
nájdeme aj, kedy sa to vyrobilo. No, tak to už. A ešte máme vložky do topánok. Ty kokos. To sú one. Pozrite, tu je ešte cenovka. Hugo, tu je ešte cenovka, že 13 € to stalo. 13 €? Kamo, nechytajme sa toho, čo to je. Zabíja to srdce. Jebem to do piči. Tiež veľká kurva s káblom vyjebaným. Na iPhone. Viem, neviem. Nechoďte sem. Či mu znam. On to hádže. Ten kričom. Ešte nás uvidia. Hej, poďme ešte tam sme ešte neboli, tam som ešte nebol. Akože my dvaja sme tam boli. Ukáž? Pole. Čo to je? Také sa nepodobné. Ukáž? Ale slané. Pozri, dá Fú, to zahoďte. Viete, čo to je vôbec? Ty kokos. To je, že sa predáva, fuj, kurva. A máš rukavice. No máte, tu sú ešte o železné figuriny, hen tam, ty kokos. Ktoré proste mali, čo ja viem, ako inšpirovať, alebo také dačo, tie figuriny, neviem ani. Áno, má ešte, kamo, topánka pre malých 25, čo ti deje? Ja viem, že tu je tiež Kamo. vícké. Ale cháni, niečo tu je novšie, lebo vieš, sem chodia bezdomovci, alebo aj niekto taký. Skoro som sa poril. No cháni, som mu dal ešte viac. Po takto. Ale budeme, keď to nikto to nevie. Cháni, pozrite. Diváci. Tu čo tam je na strape? No. Ideme na strechu? Ne. Čo zás? Pleseň. Ukáž tu O, pleseň. fuj. Ukáž tu pleseň. Poznáš to? Áno, to je protizvukové. Hej, kamo, hej. To je protizvukové. No, Chcel by som to vidieť. si voľaké letáky na inšpiráciu. Sú. Pozri sa, Tobias. Aha, tu nám ešte nadpis Slovakia do toho. Hugo, už to aj niekto jebal. Nikolas, a pozri. Kamo, už tu ešte aj niekto jebal, niekto tu silnú. Hugo. Aha, pozri sa, aké čoči. Kamo, fuj, on tam našiel, Hugo, niekto tu stihol aj jebať. Dobre. Toto, tam je Kamo, kondom. tam je kondom. Ja som ho chytil, ale mám rukavice. Naša, že máš rukavice a okuliare. Poďme kam povedať, chceme ti ešte hento ukázať, Hugo. Kážete, toľko nechutných vecí, že toto si nepúšťajte na mňa priele, ty kokos, lebo ja to jedlo nechám celé. A hodinky. Káže, čo ti dáva, však toto je ešte oné. A toto je proti zvuku. Viem. No, pozri sa, koľko vecí tu je nechutných. Pozri sa, Ona si tam dáva dildo. Hugo, pozri sa, čo našiel. Ona si tam dáva dildo do piče. Čo ti dáva to takéto? Kamo, to ja nebudem kamerovať. Čo ti... Cenzuruj to. Daj to tam, ale cenzuruj. Fuj, do piči. Kde to A tam? otoč to. To čo je? To je umelé. Ale to čo... To je dildo, hej? To je umelé. Natoč to. Nikam, to nebudem to také pičoviny. Ešte dostaneš ban na YouTube a ešte aj nemáš Pekná vagína. Ty kokos, ale takéto pičo... Nechutnejšiu vec som ešte nevidel. A pozri sa. Ale tam to nebolo na kamere, aj keď tak nevadí. Nenatáčal som to celé. Dobre, Hugo, Že niekto vidí, keď sa pozrie. to je jedno. Cháni, teraz Hugo, poď nám ukázať teda toho rozrezeného holuba, alebo čo to tam je. Aha, kamo, aké malé ešte topánky. 18-ky. Taký sa už nevyrába. 17-ky. 17-ky dokonca. To si musí už odstrihnúť po novom. To sú ešte menšie než môj palec, ty kokos. Čo ti dáva? No hej, lebo toto je strašne malá noha. Ako sa dostaneme teraz naspäť, to bude veľa ťažšie. To mi dali asi 5 zamovci. Asi boli hladní. Čo im bol. Ty kokos, ešte mlieko tu je. Teda džus. Multivitaminový. No ukáž, kámo. Ináč, a ešte ľudia, že vám chceme povedať, že tu boli
boli to aj chemikálie, ktoré sú tu už není, ale to odviezol, no chemikálie tu boli. Že to bias? Taký žban tu bol, ty kokos. Možno. Tu je. To bias. Chalani. To sú tie chemikálie, aha, skúsim. Chalani. Palím preč. To je nejaké detské. Ideme naspäť. poďte. Nie, to je z druhej strany, Dobre, ale... To sa nikto v druhej strane rozprával. Nie, neschvávaj sa. Ticho. Zober nož. Nie. Chalani. Odišli. Kamo? To sa rozprávali. Počkajte, ja musím to zložiť.